v ňom je kopec hračiek a umiestnime jednu hračku, ktorá patrí psíkovi do stredu tohto bazénika. Vy si psíka do bazéna pustíte a necháte ho, nech nájde svoju hračku. A psík, ktorý nájde svoju hračku v čo najkračom čase, bude víťazom tejto súťaže. Porodcov poprosím, aby sústredili svoj zrak teda do bazéna. Presuniem bazén do stredu a poprosím hračku. Takže umiestnime do stredu bazéna a teda psík sa môže pripraviť. Môžete ísť s ním do stredu bazéna, ja vás odštartujem, kedy ho pustíte. Takže 3, 4. Výborne, psík našiel svoju hračičku. Ešte podotýkam, že tieto hračky v bazéniku všetky patria jednému z našich sponzorov a je to pani Ľubica Moravčíková, ktorá vlastní chovateľské potreby. Ďakujeme za požičanie. Tak môže ísť Gali. Gali mu skrieme hračku trošku na kraj. Takto. Trošku ho rozbláznime. A počkaj, odštartujem ťa, Dianka, čiže sústreď si Galiho. 3, 4. No, Gali sa snaží sa. Ale páči sa mu iná hračka. A to je problém. Môžeš mu troška nadvihnúť, aby videl teda, že tá hračka je tam naozaj a že je to tá jeho hračka.